No nazdár! A zase sme tu a pozrite. Zase je tu ten Hulk, ktorého sa mi konečne podarilo vyzliecť vo vani. Musel som ho tam 20 minút škrtiť, robiť mu tam strašidelné veci. Nakoniec som ho nádherným spôsobom utopil, vyzliekol a čo sa stalo potom? Ráno som sa zobudil a zase som mal to tričko na sebe. A tým pádom som zistil, v čom to celé je. Vždy totiž, keď je ten deň, že mám rozprávať rozprávku, ten Hulk na mňa skočí, nasosne sa na mňa a chce byť proste s vami. Pozrite, ako vás má rád, milé deti. Ukážim, ako ich máš rád. Vidíte, ten vás má strašne rád. Teraz mu trochu dáme facku. Ticho, už buď ticho teraz. Vytrískam ťa strašne. A ešte ťa niekto trkne. Trkni ho. A už buď dobrý. Potom ťa zase utopím a ty zase obživneš a tak to bude stále dokola. Pokiaľ teda ešte budeme hovoriť rozprávky. Začneme rozprávať dneska nádhernú rozprávku o červenej čiapočke. Tu nikto nepoznáte, to je rozprávka, ktorú ešte nikto nepočul a aj ja som sa tú rozprávku iba pred chvíľočkou naučil. Apríl! Je to apríl! Je to apríl! Žiadna červená čiapočka, ale dvojka o prďovi so smradlavou hlavou. Áno, Lubo. Áno, Lubo. Rozprávaj, Lubo. To je dobrá rozprávka. My ťa budeme počúvať. Hejo. Dobre, ša už začínam. Len si to zároveň vymýšľam, pretože som si to skúsil napísať, ale to sa nedá napísať, to musíme nech teraz. Takže, naposled sa stala tá vec, že zlá vrana prepichla veľký centrálny prd a z neho sa rozleteli na zem malé prdiky. Ahoj, čau, a prdice. Čau, nazdár, ahoj, už sme tu, letíme, A pretože na tom svete boli strašne krátko, lebo dobre viete, že predtým žili v brúškach. A v tých brúškach toho moc není. Až keď vyleteli von, takto. Alebo napríklad takto. Tak vtedy už začali fungovať na pravej zemeguli. A zrazu zistili, že v tom brúšku to síce možno bolo teplé a tmavé a krásne a bezpečné, ale že zem a zemegula a slnko a vesmír a mraky sú miliónkrát krajšie. Áno, áno, to je pravda, trknem ťa. Au, čo robíš, kurník šopa? Ja ťa kopnem. Čo? Nerobte mi toto. Tak rozprávam príbeh. Hop! A v tej chvíli, ak sa rozleteli, tak si dali nové mená. Chlapci sa volali Prd, Kák, Čúr, Hopinko, Čukinko, Skokinko, ja neviem ešte ako, a dievčatka Prdka, Žurka, Munka, Funka, Tunka, Munga, Fufufa, Tututa, Rututa. Strašne slabé mená, ne? No ale zase pre detské, no. Tak zase, keď sú to také predetské mená, tak to nejsú nejaké strašné petardy. A povedali si, poletíme do sveta! A rozleteli sa nad morom, kde ich to, ako niekedy sa dali takto dokopy zase a urobili zo seba obrovský balón. Lebo ten balón potom nemohol odfúknuť vietor a potom sa zase rozleteli. A takto leteli. A prileteli do Afriky.
Čo oni tam robili za krásne veci? Vieš to ty vôbec? No to teda neviem, to teda neviem. Napríklad, keď lev chcel skočiť na malilinku gazelu, v tej chvíli zakričala prinka, pomáhajme! A oni, ako velikánska, obrovská medicimbalová lopta, vleteli tomu levovi do ňufáka. A ten urobil... A mal toľko smradu v hlave, že hneď aj zabudol. A gazelka kričala, ďakujem ti, ďakujem ti, ďakujem ti, ďakujeme vám, ďakujeme vám, ďakujeme vám, ďakujeme vám, milujeme vás, milujeme vás, milujeme vás. A takto v tej Afrike hoci komu, hoci kedy pomáhali. Ale čo sa zrazu nestalo? Malý Mbutu z kmeňa Go, malý černošský chlapec, išiel po cestičke natrhať si nejaké dobré plody, možno figy, alebo možno niečo iné, čo ani nepoznáme. Napríklad Ngungu Bungu. To tam možno tiež rastie, je to také malé, červené a strašne sladké. Spapujte to. Ako tak išiel zrazu oproti nemu vyskočí obrovský leopard. Posadí sa, pripraví sa skoku, že má on Mbungu zožere, otvorí obrovskú papulu. Mungu ostaje úplne takýto, takto vytpúli oči, akorát, že on mal inej farby. A trase sa. A pomoc, pomoc, Božinko, zachraňte ma, duchovia predkov. Zachraňte ma, duchovia predkov. Zachraňte ma, duchovia predkov. Kričal, lebo tam sa väčšinou modlia k duchom predkov. Zachraňte ma. A potom už sa mu to tak pomotala v hlave, že zakričal. Zachraňte ma, duchovia zadkov. A jak to počuli naši predici, ktorí leteli nad ním. A vy dobre viete, že predici odkiaľ vyletia. Zo zadku. Duchovia zadkov, to sme my, ideme ho zachrániť. A to už v tej chvíli otvára sa obrovská papula. A vtedy urobili. Skočili leopardovi do obrovskej papule. A zrazu mu narastlo obrovské brúcho. Pretože všetky tí prdy mu vleteli pusou do brúcha. A zrazu on vyletel do vzduchu a začal tam takto plávať a kričal, pomôcť, pomôcť, pomôcť. A Mbungu, ktorý bol veľmi šikovný, si urobil také malé laso, hodil ho hore na toho leoparda, zatáhol to a pekne si ho dal ako balón na špagát a prišiel do dediny a hovorí, pozrite sa, nikdy sme nemali žiaden balón a teraz mám pekne krásny balón a ešte aj hýbací a revací. A hore nad nimi na tom špagáte vysunoval stále pazúry, ale nevedel sa dostať dole. A deti ostatné tlieskali a hovorili, to je krásny balón. To je úplne najkrajší balón, požičaj ho aj nám. A teraz ho stiahli dole a začali si s tým leopardou pinkať a začali si dávať s ním aj smeče a začali sa s ním hádzať. Potom si na ňo dokonca sadli. A viete, čo sa stalo? Dali ho na vodu a začali na ňom ako na gumenej lopte alebo na gumenej pneumatike jazdiť. A pritom ten leopard trval, ale zrazu, pretože to bol osamelý leopard, sa mu začala tá hra s tými deťmi páčiť. A keď sa do neho zo spodu zapichla malá rybka,
ktorá sa volá Bilharzia a žije v Malaviskom jazere a prepichla do neho malinkú dierku, on urobil, viete, ak to je s tými balónkami, vyletel do vzduchu, prdy z neho všetky vyleteli a padol dole. Nadýchol sa, lebo bol strašne ulietaný, uplávaný a upinkaný, ale tak strašne šťastný, že dobehol za tými deťmi a hovorí, ja už nikdy v živote nezjem žiadne malé dieťa, budem vždycky dobrý, chcem byť váš najlepší kamarát. A bol. A deti na ňom dokonca niekedy jazdili aj ako na koníkovi. Lenže prdíkom už bolo v Afrike smutno, preto ešte preleteli cez Grónsko, videli tam malilinkých, zatúlaných tučniačikov, preto museli k ním rýchlo doletieť, no oni nelieť, zobrať ich do takého balónu zase, čo oni vedeli, doniesť ich mame, no urobili skrátka ešte veľmi veľa krásnych, dobrých skutkov a potom prišli na Slovensko. Akurát vtedy, keď bol slávny deň vtákov, na oblohe boli vtáci, všade boli vtáci a všade si zo seba ľudia robili obrovské srandy. A preto naši kamaráti prileteli a začali búchať na škôlku a volať, pani učiteľka, otvorte nám! A ona kričala, nie, neotvorím, tu by bol z vás strašný smrad, vy strašne smrdíte. A oni sa rozleteli a teraz niekde odleteli tam a tam a tam a tam a tam a tam a ešte aj hen tam. Čakajte, počkajte, počkajte, počkajte. Rozleteli sa niekde po záhradách. Pre Boha živého, čo tam mohli robiť? V tej chvíli sa za chvíľu znovu vrátili a začali búchať. Ale búchali strašne a každý zvlášť. No tak mi otvorte, kričal prvníka. No tak ale už otvorte. No tak ale pani učiteľka, otvorte. Ale tak otvorte, ale tak otvorte. A deti kričali, otvorte im, otvorte im. A oni kričali, áno. A tak pani učiteľka pootvorila okno. A oni kričali, a teraz bude strašný smrad z nás. Všetci zomrete od smradu. Ježiš, to sa bojím, len aby sa tým deťom niečo nestalo. Áno, aby sa im niečo nestalo. Áno, všetci zomrete od zlavu, zakričal Kakinko. Už tam letíme. Všetky prileteli do triedy a urobili. A zakričali. 1. apríl, prdový! A vôbec tam nebol žiaden smrad. Pretože oni prdy vbehli na záhrady. Jeden sa nacucol čerešňového kvetu, druhý oskorušového kvetu, tretí narcisového kvetu, štvrtý sa nacucol ešte aj hruškového a niektorí dokonca magnóliového, hluchavkového a gackového. A z tých všetkých vôni ten svoj smrad vypustili teraz von vonku, ich doniesli tým deťom do tej školy a urobili šš. A tie deti dýchali a hovorili, ach, to je cukríkové, ach, to je nádherné, to je najkrajší 1. apríl, ktorý není smradlavý, aký sme kedy mali. A prdy zakričali, aj na budúci rok takto prídeme a spravíme vám nejaký 1. apríl, dobre? A oni povedali, dobre, tak sa majte dobre, pani učiteľka. A vy deti tiež. A prídite ešte niekedy, kričali deti. Prídeme, nebojte sa nič a budeme vám rozprávať. Prvý apríl, la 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 la. Prvý apríl, prvý apríl. A viete, že to bola ale smiešná rozprávka, nie? No, neviem, či bola až taká smiešná, lebo najprv sa tí deti zlakli, že tam bude smrad. Ale nebol, veď to bol 1. apríl.